je to tak, že sme si to plevanie nezaslúžili, pretože to by bolo už iba také hladkanie po bruchu, že na Twitteri začali vyskakovať nejaké veci, že by som mal niekam prestúpiť do KL, pritom ja som sa už dávnejšie, alebo dva roky dozadu, myslím, že to bolo ako vypukavé na vyjadre, že by som bol radšej bližšie k domu ako tam a hrať. Začal som byť možno väčšia svinia, čo sa týka niektorých vecí, tak myslím si, že som to preniesol k tomu, aby som viac zakončoval. Pán Remzi je skvelá osobnosť pre slovenský hokej, je človek s veľkým rešpektom a veľkou autoritou. Je to účastník štyroch svetových šampionátov. Pred piatimi rokmi pomohol Nitre k tomu, aby sa ako člen All-Star týmu dostali Corgoni až do finále Extraligy. V tejto sezóne bol najproduktívnejším zahraničným hráčom v Českej Extralige. No a hoci sa mu sezóna skončila už 3. marca, tak potrebuje sa držať naďalej v reprezentačnej forme, ale aj mediálnej. A tak sme radi, že v Golos Bufetu vítame hrovalám Lantoši. Hroborité. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a žiť s nami športom. Robo, obligátna otázka na úvod, aký je tvoj najpamätnejší gol z bufetu, určite vieš, a, aké góly to bývajú? A tak to si pre, veľmi presne pamätám, bolo to ešte uh, v FHTčkách, to sme hrali v Dubnici, ešte za prvý vidus, som v tej dobe hral. A mal som vtedy takú zelenú hokejku Mission, kde bývali. A malo to 40 flexov, myslím. A ja som dokázal od, od červenej vystrediť príklad, a vtedy tam bola taká hmla tak som to vyskúšal a viem, že bránkar to aj nevidel, lebo bola taká hmla. <sík> Podľa to bol náš bránkar, lebo ten mal slabinu, ten dostával góly iba od červenej, lebo nevidel trošte z diálky, streli vôbec. Takže bránkar iba po modru Áno, áno, ale potom sa to demonstruje. Poďme k teda k tej sezóne aktuálnej. Klubová sa skončila skoro, teda nepostúpili ste ani do play alebo do toho predkola, ale ani nebudete hrať baráž, ste teda na tom mieste, ktoré končí sezónu ako prvé. V Extralige Tvoja sezóna bola ale extrémne produktívna, aj ten odstup medzi tebou a druhým v bodovaní v týme je obrovský, takmer bod na zápas, takže ak porovnáš tú klubovú sezónu a tvoju osobnú, tak čo by si si z tejto sezóny zobral? O, čo by som si v prvom rade zobral je hlavne psychická sila, pretože bolo to veľmi náročné po tejto stránke tým, že viac menej polovicu, ak nie tri sezóny sme boli na tom 14. mieste my a bojovali sme, strachovali sme sa, že čo vlastne bude, čo nebude a Uh, nakoniec, ja neviem, či v 43., alebo 4. kole sme sa dostali na 13. miesto a odtedy sme to nepustili, no a bolo to veľmi náročné, pretože potom zrazu človek mohol mať šancu na to, na to play-off, ale uh, poviem to tak, že sme si to play-off ani nezaslúžili, pretože to by bolo už iba také hladkanie po bruchu, že nakoniec tá sezóna nebola až taká dobrá. Hmm. Bolo to, myslím si, že fajn, že to takto skončilo, pretože možno by sa tam nepomenili nejaké veci, aké by sa mali, ale čo sa týka z môjho hľadiska, ja som tam na toto išiel uh, s tým, aby som tomu týmu pomohol čo najviac, čo sa týka produktivity, či v presilovkách, či 5 na 5 Takže uh, ja som spokojný s tým, ako, ako, som, uh, ako, ako som mal prezentáciu na tom mláde tento rok, takže ja si z tejto sezóny môžem zobrať len to, toľko, čo je vlastne tá psychika. Mm -hmm. Lanty, my sme sa už rozprávali po sezóne a mňa tam zaujali také dve veci, čo sme sa rozprávali. Jedna je, že ti pomohol jeden človek po mentálnej stránke. Ani si ho veľmi nemenoval, ani možno neviem, či chceš. A druhá vec, čo ma ešte viac naučilo, že si sa naučil byť tak trochu sviňou, že proste povedať si, že ja, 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 niekedy, že proste dokázal si, lebo teba človek strašne takého priateľského vníma a takého dobráka, ale že asi si možno aj tým vekom pochopil, že niekedy si po, človek potrebuje trochu, trochu kopnúť. Tak v prvom rade áno, naučiť sa vážiť samého seba tie svoje schopnosti si vážiť a jednoducho viem, čo, čo na tom mlade dokážem a čo nedokážem. Viem, na čo, na čo mám schopnosti a čo nemám schopnosti. Takisto viem nejakým spôsobom seba reflexívne asi nejakým spôsobom dať najavo, že čo viem, čo neviem. A doteraz som bol taký, že dobre, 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 hlavne neviem, aby pohode bolo, ale už jednoducho, ako, ako hovoríš, možno s postupom to, toho času, ako človek stárne, tak zistuje, že asi nemôže so všetkým iba súhlasiť a pritakávať. Áno, áno. treba niekedy sa naučiť povedať aj nie. To je zaujímavý paradox, pretože práve minulé leto si sa oženil a ja od svadby práve som sa naučil rozprávať na všetko. Áno, áno, aj Craig Ramsey, keď tu sedia, tak mi dalo takú radu, že treba vedieť, kedy pritákať a povedať áno. Ale v každom prípade, bol si naozaj istota toho, keď som si otvoril live výsledky, pozrel sa na Českú extralegu, zápas Mladej Boleslavy, tak vždy tam svietilo meno Lantoši. Takže aj v, možno v tom tíme ťa brali, takže si naozaj ten pravý bodový líder, aj fanúšikovia to určite museli vedieť. O, tak neviem, či ma tak brali. Ja si myslím, že o... Tu, ako som už povedal, to vedenie uh, ma tak určite bralo, alebo chcelo ma tak brať aj tu ten prvý rok, tam v prvom roku som sa takzvané uh, prebijal tým centrom, potom to bolo tak, mm. tak, až na konci sezóny som sa v podstate rozbehol, ale tento rok som sa mohol sústrediť na to, čo, čo viem a čo, čo, čo sú moje vlastne výhody, takže a na to som sa sústredil, aby som proste pomáhal tomu týmu, ako len viem. A, čo ma mrzelo, že nejakým spôsobom, že tá, ďalšia top 3 alebo top 6 sa nepridala k tomu, aby tá produktivita nejakým spôsobom tam bola, pretože to bolo veľmi citeľné, lebo hovorím, niekedy, keď my s Palom sme veľmi dobre fungovali tým, že on na tej, na tej stál, takže mi, pre mňa bolo jednoduchšie dávať góly, lebo Palo je obrovský človek, takže len sme potrebovali ďalšiu, možno druhú, tretiu peťku, aby sa pridali, aby tá produktivita bola troška iná, lebo najmenej gól sme dali v celej lige a to tak je veľmi náročné niekam postúpiť. Ale ty na druhej strane sa nemrzíš, že si neprestúpil možno do nejakého z tých top českých tímov, lebo stavím sa, že minimálne na konci prestupového obdobia bolo teba záujem aj možno aj z tých úplne najlepších klubov? Tak nebudem klamať, záujem tam bol, ale uh, my sme sa aj s pánom majiteľom, aj s manažerom rozprávali o tom, že voči ľuďom, tí, ktorí nám fandili vlastne celý rok, by to nebolo fér a voči sponzorom, ktorí vlastne Poviem, lebo väčšinou sa stáva, keď človek nemá také výkony, aké by si predstavovali, tak väčšinou sa siaha na peniaze ako motivačný faktor. Takže uh, takto sme sa dohodli, že jednoducho takto to bude najlepšie, zachránime to, sice sme mali 12-bodový náskok už predkladom vtedy, ale takté, také to bolo rozhodnutie. Samozrejme, ja som veľmi rád, by som akože, zabojoval o, o tú zmluvu niekde inde, ale tak, taká to bola dohoda naša. Ty si presne uh, hráč, u ktorého vidím, ako čas plinie veľmi rýchlo. Ešte stále mám v hlave tú sezónu, o ktorú som aj spomínal v Nitre, že si bol vlastne mladý, 22-23 ročný hráč, že Obrúsku, ešte kariéru má pred sebou. A zrazu máš 28, čo teraz samozrejme nie je veľa, je to v najlepšom hokejovom veku. Je Česká extraliga, ale tá posledná zastávka, kde sa ty vidíš, alebo ešte stále tu je možnosť ísť do veľkých súťaží. Bol si teda v Providence, komu sa možno dostať. Marek, Marek chce povedať, či nám prezradíš, že máš podpísané. <laughs> ale <laughs> idem na to dosť obklukov, si ma prezradil. <laughs> ako poviem to takto, Čechy nie sú tá posledná destinácia, ktorú by som chcel ako momentálne zostať, takže ešte pokiaľ to poviem so ženou, my nemáme deti, tak ešte radi by sme skúšali niečo, niečo v zahraničí. Takže momentálne ešte podpísané nemám, stále čakáme. Takže, ale keby viem, tak by, tak by som vám určite povedal. <sík> Lanti, po takejto sezóne, v takomto veku, už viem, že už je to taký raničný vek, že už ťa nelaká možno ešte skúsiť raz tú Ameriku, že možno, jak si skúšal to Providence vtedy, že predsa len teraz by si mal možno väčšiu argumentáciu, že si bol najproduktívnejší na Českej extraligy, bod na zápas a tak ďalej, že predsa len tie body sú vždy aj dôležité. Ja neviem, možno som trošku naivný, ale ja by som to vždy rád skúšal, aj keby mám 35, takže ten, sen niekde vzadu v hlave stále je a stále, stále trvá, takže neviem, či športovec sa takýchto slonov kedy zbaví alebo nezbaví, ale jednoducho ja by som to vyskúšal v hociakom veku, pokiaľ by bola taká príležitosť. Keď sa k tomu vrátime, prečo to nevyšlo? Že tým, že človek nie je draftovaný, že má to ťažšie, alebo že ako to bolo, musíš dlhšie vydržať. Máme teraz príklad Martina pospíšal, ktorý je draftovaný, bola, ako si musel 6 rokov počkať, kým si zahral ten prvý zápas v NHL. Ťažko hodnotiť. Ja, ja v mojom prípade sa nechcem vyhovárať ani na nejaký COVID alebo niečo, čo sa udialo, neudialo. Ja si myslím, že ten, ten hokej som tam podával, uh, alebo podával som tam kvalitné výkony, na ktoré sa nemusím ja osobne hábiť. Takže uh, tú šancu, alebo respektíve tú šancu som sám sebe dal, aby som sa tam nejakým spôsobom dostal. Neprišlo to, neprišlo to povolanie možno na ten jeden zápas, ale ja, ako, ja mňa to vôbec nemrzí, pretože takto to malo byť. Taká bola skúsenosť moja a po, podasť som sa posunul niekam ďalej a proste tá cesta každého hokejistu je iná. Takže možno musím zvoliť nejakú inú cestu a respektíve tú cestu, ktorú mám, ale nejako inak, aby som sa k tomu dopracoval, k tomu snu nejakým spôsobom. Nebudem ťa lámať teda na to, že kam by si mal ísť, ale Švedsko ti bolo vždy veľmi blízke. <laughs> Hral si teda tam aj teda SHL-ku na najvyššiu ligu v Rögle, potom v Linköpingu ale hral si tam aj vlastne juniorku a dorast ešte, odišiel si tam zo Žiliny, tak práve na to Švédsko to pôsobenie, či už medzi mužmi alebo medzi dorastencami juniormi, ako si na to spomínaš späťne? Ja veľmi, veľmi rád na to spomínam, pretože som tam strávil v podstate svoje tínedžerské roky. Od, myslím si, že od 16 do tých 20 rokov alebo 21 mm. som tam strávil a naučil som sa obidva jazyky, angličtinu a švedčinu, takže pre mňa to bola obrovská skúsenosť po, po, tej, po tej, životnej stránke a mimo ľadu, takže vždycky rád na to spomínam a Áno, mám, mám tam kopec kamarátov, takže pre mňa veľmi dobré obdobie. Asi teda jediný človek, ktorý si tak môže spokojne začítať v tom známom švedskom obchodnom centre všetky názvy, lebo im jediný rozumieš asi. <súdňujem> Troška tam pridať nejaký fling do toho. Jasné. Len v tomto, že možno... Ty si trošku taký podobný typ v týchto veciach ako možno Pet Peter Celári, aj keď on je možno trošku ešte úplne že iný, ale že tiež si profik a tiež mu vyhovuje tá švedská liga a aj tý, všetky tie všetky tie veci, že možno aj takto podobne to, to vnímaš? Tak ja to poviem tak, neviem, či som až taký profik ako Peťo, lebo Peťo je iná liga, čo sa týka profesionalizmu, hej, ale Peťo, Peťo je proste tak, ako má vyzerať športovec, podľa mňa. A... Ja sa snažím tomu, keď som svitky s Stelom niekde spolu, väčšinou spolu bývame na tých majstrovstvách alebo na tej, na tej príprave, takže ja sa snažím od neho učiť. Je starší o mesiac do mňa, takže snažím sa od neho učiť nejakým spôsobom niektoré veci, takže človek sa učí celý život, ale... Uh, Hovorím, on je úplne iná liga a ja vždy sa snažím od učiť. Keď tu sedel Cehlo, tak hovoril, že on by napríklad nešiel hrať do Ruska. Ty si tiež povedal, že radšej budem bližšie k domovu, ako hrať v Rusku. Stále to platí takáto... Jasná vec. Ja som už aj Tomášovi písal, jednoducho na Twitteri začali vyskakovať nejaké veci, že by som mal niekam presúpiť do KL. Pritom ja som sa už dávnejšie, alebo dva roky dozadu, myslím, že to bolo ako na vyjadre, že by som bol radšej bližšie k domovu, ako tam hrať. Takže neviem, z akého dôvodu vznikajú takéto pámy a Neviem, odkiaľ to ľudia berú, ale absolútne to nie je pravda, že by som tam teraz išiel. Uh -huh. Lantý, uh, toto je, mm, ne, ne, myslím, že aj s Marekom to veľmi kvitujeme, ten postoj a tieto veci, že nemali by vždy rozhodovať peniaze, že si, si aj ty tak nastavený, lebo určite nejaká ponuka možno aj z Ruska prišla, že ty si aj taký typ, aj korčuliarsky, že, že by ťa po, môj Rusi chceli, že, že nemali by o všetkom rozhodovať peniaze? Tak peniaze by nemali rozhodovať o všetkom. Jednoducho, človek, keď sa sústreduje iba na peniaze, tak potom to nie je nie, nie, dobré. Ten, ten, ten šport sa, sme zabudli na to, čo, prečo sa ten šport robil. Nebudem klamať, je to môj zdroj obživy, ale jednoducho, my sme to začali robiť preto, lebo nás to bavilo, mali sme z toho radosť. A tie peniaze už k tomu, to, to bol nejaký bonus. Hej. Samozrejme, povedal som, je to zdroj obživy, peniaze k tomu patria, proste je to naša robota, ale netreba zabúdať na to, že to je hlavne radosť a byť v prostredí, ktoré vyhovuje tá, či mne, či moje žene, či mojej rodine, aby doma potom nejakým spôsobom tým, že bývam ja napríklad v Prievidzi, respektíve v Bojniciach, je to malé mesto a ja nepotrebujem, aby niekto, ľudia sú aký, nepotrebujem, aby ľudia robili zle môjim rodičom alebo mojim známym, vyfukovali pneumatiky alebo podobne. Hej, že tie peniaze nie sú všetko. Hm. Je tu teda téma na stole, či hráči z KHL áno do reprezentácie, alebo nie. To je niečo, ale čo hráči asi v kabine nejako neriešia. Alebo nemyslím si, že by to bolo pre nich dôležité, aby sa hneď k tomu vyjadrovali verejne a podobne. Ty to ako cítiš? Uh, za mňa tí chalani, ktorí tam sú, sú uh, uh, moji veľmi dobrí kamaráti. Poznáme sa veľmi dlho. Čiže voči chalanom človek nemá absolútne nič. Hey, uh, toto není uh, na nás, aby sme o tom rozhodli, či, tam, či, by tam mali ísť, alebo nemali. Samozrejme, keď pôjdu, bude tam tlak na tých chalanov, čo hrajú v Európe, lebo že sme tam v tom týme vlastne s chalami, čo hrajú v Rusku. Takže uh, ja osobne by som napríklad ten tlak nechcel podstúpiť, že by som v tom týme bol, keby tam boli aj oni. A to nie je vôbec nič zlé uh, voči ním, oni za to proste, tak sa tak sa rozhodli, tak to proste je. A chalani sú to perfektní, ale proste ten tlak, ktorý by bol v Čechách, sa týka médií, ľudí, ja by si myslím, že by bol neúnosný a čo sa týka psychiky. Na hmm. Načrtol si tie majstrovstvá sveta, určite sa tam asi chceš dostať, typujem, lebo je to uh, turnej, na ktorý sa hotujú viacerí hráči aj z NHL a je to v podstate domáce prostredie. U nás majstrovstvá neviem, kedy najbližšie budú môcť byť, možno 10-15 rokov, keď náhodou nejaká... Keď s tými s vami hala... halu. Takých <rž> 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 egyptianov poprosím aj novú pyramídu postaviť možno. Čiže určite je to motivácia ešte v závere sezóny, keďže tá klubová úplne teda nevyšla po tej stránke tímovej. To samozrejme, však je to, ako si spomenul, je to, je to proste majstrovstvo, ako keby boli doma. Je to kúsok od hraníc, myslím si, že tie štadióny sú už teraz vypredané, takže bolo by to určite jeden, jeden z tých ďalších cieľov sa tam dostať. Určite ale väčší tlak o to, že tam bude veľa Slovákov a je to domáce prostredie. Tak pod tlakom vznikajú diamanty, tak verím, že, že nejakým spôsobom nejaké diamanty vzniknú z nás. Len ty bol si tak vnútorne možno aj trošku nahnevaný, že, že jak mi skoro skončila sezóna, alebo teraz nejak uh, motivuješ sa, že viac korčuluje také veci, že, že... lebo predsa len tá pauza medzi tvojim posledným zápasom a prvým prípravným zápasom bude možno aj 5-6 týždňov? Tak nie je to jednoduché. Samozrejme, tom, uh, na jednej strane som bol aj rád, že to skončilo, lebo to psychické vypätie, ktoré tam bolo, bolo veľmi náročné, mm. ako som už spomínal, ale potom človek, keď pozrá ten hokej v telke a si povie, že však sme tam mohli byť, mohli sme tam úplne v pohode hrať. Ale hovorím, ako som spomínal, na Bohu, že to skončilo takto, ako to skončilo. Uh, ja mám teraz príležitosť to sa nejakým spôsobom udržiavať, aby som bol, v tej, aby som bol vlastne vo forme, keď uh, prídem do kempu. Uh, ja ešte keď tak poviem za seba, že ja tak vnímam, lebo aj s Marekom vždy úžasný korčuliar, všetky tieto veci, ale nevždy ne bolo toľko možno bodov, čo by človek si predstavil, že pri tom korčuliar niečo má, že myslíš, že s týmto bojuješ ty a Marian Studenič, že vy ste také podobné typy, že by ste mohli robiť rýchlo korčuľovanie úplne v pohode, a, ale tie body prišli, že aj to ti pomohlo na tej psychike, že vlastne, že, že vieš, že, že, že si aj bodový hráč, že proste, že, že aj ľudia to vidia, že, že pozrite, že teraz prichádza Lantoši, to je najprotivnejší slovák v Českej extralíge? Ja si myslím, že to, čo si spomínal na začiatku, že to, že som sa začal sústrediť, alebo začal som byť možno väčšia svinia, čo sa týka niektorých vecí, tak myslím si, že som to preniesol k tomu, aby som viac zakončoval. Hej, že som sa nesnažil hľadať nejakým spôsobom nejaké finálne náhrávky, ale proste keď som videl niekoho predbrano, tak som to tam poslal a tie góly tam padali. Takže to si myslím, že bola najväčšia zmena, čo sa týka môjho hokeja. Pri týmu samozrejme je to predčasné, ale tak po tej sezóne si určite hráčom, ktorý patrí do uh, top 6 útočníkov, teda v týme, ale ten pretlak tam bude veľký. Niečo podobné sa stalo pred olympijskými hrami v Pekingu, kde napokon uh, ti to tam nevyšlo na olympijské hry. Teraz máš ale inú asi pozíciu, ako si možno mal pred tými dvomi rokmi. Tak neviem, či mám inú pozíciu. Ja, ja jediné, čo môžem urobiť, je sústrediť sa na to, čo môžem ja ovplyvniť. Hej, že akým spôsobom budem ja hrať ako bude mať formu. Takže to je jediné, čo dokážem ja ovplyvniť a pokiaľ tréneri uznajú závodné, že som pripravený, že na tú, tú, formu na to mám, na tú top six, tak ma zoberú. Hmm. Pokiaľ, pokiaľ ja za sebou sám nebudem spokojný, tak ja som, mám sa bárať a dokážem im povedať, že proste na to nemám, že to bola dlhá pauza. Ešte by som nadviazal na Tomášové slova o tom korčulovaní, lebo to je vec, ktorú ja som aj rozoberal s nejakými korčulárskými trénermi a oni vlastne vyhodnotili, že ty si hráč, ktorý nebrzdí že ty jednoducho stále chceš byť v obľúku a preto si taký rýchly. Ja si pamätám ešte z mojich čias s dinosaurami, ako ich Tomáš volá, takých <laughs> <laughs> onskových trénerov, mi povedal, že zlé striedanie, keď nezabrzdíš, fešno a podobne. Že teraz sa to vlastne ako keby uh, zmenilo, že jazda v obľúku a stále vlastne si v tej rýchlosti pri každej zmene smeru, tak uh, je to niečo, čo si sa no, možno vyslovene učil, alebo ti to je prirodzené. Nemôžem povedať, že by som sa to nejakým spôsobom učil. Veľmi na tom horím, čo sa týka obraného pásma. Je, že pokiaľ ten tréner vedia, že, nejakým spôsobom, že sa snažím nejakým spôsobom čitovať, samozrejme v rozumnom čase a v rozumnom mieste, ale uh, vtedy to najviac človek dokáže využiť v tom obrannom pásme, keď tepuky vystihne možno nejakú tú náravku na, na obráncov z dola a hore. Takže uh, nemyslím si, že som sa to nejako učil, ale to proste tak nejakým spôsobom prišlo, že som sa snažil čítať tú hru nejak inak, aby som ich dokázal prechytračiť. Uh -huh. uh, Len ty korčilovanie, teraz najväčšia vec, tá rýchlosť je neuveriteľná, že máš možno aj ty nejakého hráča hal, ktorý sa ti páči ako korčilové, možno ktorý takú má rýchlosť, že, že, že obdivuješ možno ten jeho pohyb a všetky tie veci? Obdivujem pohyb Mekinona. samozrejme To sú, to sú chalani, ktorí to ani nemusím ani nejakým spôsobom hodnotiť, ale čo sa mne najviac ľúbi je tá, tá pohoda a ten kľud, Kučerovovi na, hoke, na okay, Jednoducho... <laughs> Aj počas All-Star. <laughs> Aj počas All-Star, hej. Uh to, čo on má, alebo v respektíve v čom vynika, čo som aj sledoval, tie zápasy, čo on hral, tak prvý dotyk s pukom. Čo sa týka, keď je buď vyrivmovaný puk, alebo jednoducho tie prvé dotyky, on si dokáže do takých miest dať, že hneď dokáže niečo urobiť s tým pukom. A to je pre mňa fascinujúce, že dokázať takto rýchlo reagovať. Teraz si mi presne nahodil, lebo ja som bol tak na týždňami v Amerike, bol som pozrieť mladých chlapcov Šimona s Jurom a bol som aj na zápase s Tampou a Kučerov tam spravil vtedy 1 plus 3, alebo 1 plus 4 a v 59 zápasom mal 100 bodov. Uh -huh. A stal som takto v šatni s Erikom Černákom a sme sa rozprávali a Kučerov tam tak chodil s takou sklodenou o svojom svete a sme sa tak trochu na ňom smiali a Erik mi potom hovorí, že vidíš, pozri sa, aký sme ja my tu všetci makáme a henten si príde na partičku a spraví si 5 bodov, uh -huh. vieš. Je to tak, lebo však uh, hovorím aj tých... Ten hokej sa, viete, že sa hrá na mantineli väčšinu času. Tých 80%, 85% sa hrá na mantineli. A on z toho mantinelu má tú výhodu, že on sa z toho mantinelu dokáže dostať veľmi rýchlo. Takisto aj keď vstupuje do pásma, správa doľava prejde úplne v pohode cez osa, to je najhoršie pre tých brankárov a tie krížne nahrávky, čo on má. Takže to je asi najviac, čo obdivujem. Ja som skôr tým, teda McDavid, lebo pre mňa to je hráč, na ktorého by som sa pozeral od rána do večera. Neuveriteľ, ako vie sklbiť dve polovice svojho tela, ruky s nohami no. a to samozrejme ešte všetko riadené hlavou. Naozaj výnimočný hráč. Možno Konora Bedarda, keď teraz porovnáš s ním, tak je to naozaj taký nástupný talent McDavida? Za mňa, ja, ako, ja som furt taký údive, že sa ich snažím nejakým spôsobom porovnávať. Áno, sú to generačné talenty obidvaja. Ale McDavid je úplne typologicky iný hráč ako mm -hmm. je Bedard. Ten Bedard je viac taký šúter, hej, on sa snaží strieľať, no. no, stríľať, Betis, no. Uh, ten Puk, nepoviem, že nechce nahrávať, ale viac ho chce vystreliť ako náhrať. Ten Mac povedal, že on radšej bude mať 100 nahrávok ako mm -hmm. by mal mať 50 gólov. hej, takže... Ale Mac a hodnotiť s Bedardom ťažké, lebo Mac mm -hmm. dokáže tú hru robiť sám. Tiež mm -hmm. to Bedard zatiaľ ešte, samozrejme, možno to bude veď za času, ale jednoducho on tú hru možno ešte tak nediriguje ako to Lantý, bolo toto pre teba možno najťažšie, lebo ja keď ťa vnímam ako hráča, tak ty, ty si vždy chcel v prvom rade prihrať. Že bolo že, že to bolo na jednej strane najťažšie, ale možno na druhej strane ľahké, že pri tom, aké máš korčulovanie, že tá strela by mala byť automaticky to prvé, čo ti napadne. No mala byť, ale väčšinu času alebo väčšinu rokov nebola. Väčšinou som prestal korčovať a hľadal niekoho iného, aby ten gol dal za mňa, ale hovorím, tento rok to bolo také niečom iné. Jednoducho aj to, čo si spomínal, že som mal niekoho, čo, čo mi Peťo odporúčal, aby som s ním spolupracoval, tak to mi veľmi pomohlo, lebo vlastne také veci, čo sa tam ukazovali na videu, tak človek to takto nikdy nevidí sám, keď pozera to video na Instate alebo ja neviem na akých platformách, ale pekne, pekne vysvetlo, vysvetlené, kto čo, čo, kde, ako, s kým, kde, prečo. Hej? Tam, prečo by si mal tu vystrelať, prečo by si nemal tu strieľať, čo je nebezpečné, čo nie je nebezpečné. Takže to mi, to mi veľmi pomohlo a od tej doby som sa vlastne naučil viac strieľať na bránu. Keď si spomenul to video, to mi teraz utkvelo v pamäti z posledného rozhovoru, čo som robil so Šimónom Nemcovom, lebo bavil som sa s ním o Craigovým Remzi, tam som Marek spomínal tých dinosaurov a tak ďalej. A Craig Remzi povedal, že nie je dinosaurus tým, ako vystupuje v hokeji a čo robí tie veci, že, že dokáže, dokáže sa nastaviť aj na ten moderný hokej. A on hovorí, že pre Šimona samotného bola obrovská vec to, že, že Craig, keď napríklad aj rozoberal na videách, že, že rozoberal najnovšie veci. Že napríklad, že ste rozoberali v reprezentácii Tampu, ktorá hrala proste dva dní pred tým že proste mm -hmm. mal tam, mal tam <laughs> postriané veci. Že, že ty ano. si aj veľký, získal veľký rešpekt. Tak určite áno. Tak vieme, že pán Remzi je skvelá osobnosť pre slovenský hokej. Je človek s veľkým rešpektom a s veľkou autoritou vždy, keď prídeme do tej repre a človek fakt, ako vždycky, už v každom rozhovore poviem, jednoducho hltáme každé jedno slovo. A človek sa chce od neho čo najviac naučiť, kým, kým, kým nás trénuje a je to obrovská skúsenosť, každý, každý raz, keď s ním môžeme byť vlastne. No a ako si spomínal, jednoducho tie, tie videá, ktoré tam máme, tak je väčšinou z NHL, či už presilovky, či oslabovky, alebo ak tie prechody z útočného pásma, alebo respektíve z obranného do útočného. Takže ja si myslím, že tam, to, to je, to je jedno, jedna perfektná vec. Aj on má teda veľmi rád korčuliarov, a teda rýchlych korčuliarov, to v podstate celý ten tým je vyskladaný. Z takých hráčov, pomalých hráči tam asi u neho nezahral, nepamätám si jej jedného, ktorý by vyslovene nedominoval korčulovania a bol by v reprezentácii za to obdobie od toho roku 2017. Ty si taký prípad, ktorý výborne komentátori môžu vždy opísať tým štandardným kliše, že štartuje motory. Alebo ty si presne ten typ, že keď zrazu sa niekde myhne puk a ty vyštartuješ si najrychlejšie, to je Milan Bartovič, bol taký presný príklad, že Milan Bartovič vždy štartoval motory. Potom má také kliše, Lubo Bartečko mal, že to je bojovník na pohľadanie. Takže ty si tejto kategórii štartuješ. Ako <laughs> v podstate, a... ale takto mi a... to takto, takto, vždy pasuje k sebe. V, v Českej lige, ty, ako by si sa popísal ako korčuliar? Si najlepší korčuliar celej ligy? Pff, tak to, to, neviem, či by som sa až takto zhodnotil. Je tam veľa dobrých korčuliarov, hlavne silových korčuliarov, čo je, čo je sedlak hmm. z Bardoby, z Ríšopánik, je skvelý korčuliar. Je tam veľa chánov, čo dobre korčule. Po, Kiko pospíšil s svojím známym maloukou, <laughs> takže každý vie to svoje nejakým spôsobom využiť. Takže ako, ako by pasol, aby som sa možno do, do tej top 5 najlepšie korčil. Ešte ma napadla také vec, že keď sa bavíme o tom korčulovaní, že strašne vy, vyzdvihujú na Juravislav Koskov, že zlepšil ten prvý krok možno oproti prvému roku. Čím si to možno aj ty, že, že vidíš, že rýchlejšie, lebo pri, pri tom jeho veľkom tele to je zase ťažšie možno robiť tie veci? Tak čo som aj videl zápasy, jeho, čo hral Montreal, tak, tak pôsobí na mňa tak sebavedomie, že aj v ten HL je taký že si viac dovolí, je, je taký iný celkovo na mňa pôsobí a ja si myslím, že on bude mať skvelý progres, lebo na ňom ja som to vždycky hovoril a tvrdil, že on bude z neho bude veľmi dobrý hokejista, lebo to, to človek vidí ten progres na ňom, keď sleduje ten hokej. A aj to, to hlavne aj tá to seba vedomie, že uh, z zňo. No hlavne to, že prísť do Montrealu a čeliť všetkým tým novinárom, keď má máš razu 10 zápasov bez bodu, všetci ťa už posielajú na farmu. No. Ale za to klobúk dole, že ho v podstate nechali stále v tej druhej, prvej line teraz. Jednoducho, že dostal dôveru má, ďalej. Alebo respektíve, no má šťastie s tým, že tam majú dobre to, do, trénera, toho Martina mm. Sehuje, že on bol skvelý hokejista, takže on to, on to vidí hokejovo. Takže si myslím, že aj toto je dobré pre neho, že tam je takýto hráč, samozrejme útočník, že on mu vie poradiť v tých veciach, ktoré, ktoré on potrebuje zlepšiť. Čiže to je fantastická škola. Vnímaš v tomto sebavedomí a v takom zdravom A aj Šimonovicovi, kde si zažil aj vnitre, keď sa nemýlim, že on ste, akurát prišiel, že, no? ste spolu, mm. že ste hrali a Šimon je síce taký totálny introvert, ale zase to sebavedomie zdravé na svoju hru má obrovské od, od malička. To áno, ako tá, táto no, nová generácia malých to to sebavedomie majú nejako tak od malička zaurgované. Ako... Uh, toto veľmi obdivujem, že my sme takéto veci nemali. My sme, my sme, prišli dole hlavy a čakali sme, čo s nami bude. že bolo to také iné, ale v tomto, v tomto, to, to majú chalani výhodu, že majú to seba v podstate od malička a to sebe budujú a potom to na tej hre aj vidno. Potom sú, tak, potom, potom sú dominantní na tom mladia, lebo sa neboja spraviť chybu. Asi sa neprekvapilo, že, že rovno skočil do NHL, že hneď začal hrať veľa a, a ako dostal prvú šancu z farmy. Šimón. To neprekvapilo ma skôr, či neskôr by tú šancu tak či tak dostal, lebo hokejista na to je. Um, v tej ALK uh, hral parádne nie, takže ja si myslím, že skôr či neskôr by tá šanca prišla a teraz už keď tam je, tak je to, tak je to super pre ňu a hrá tam dobrý hokej. Tiež čakám, že s tým sebavedomím sa za, o chvíľu ocitne zabránkovať a Michigan napríklad, lebo je <laughs> je to je presne možné. taký tým hráča, že to vie takto zobrať na seba. Ešte keď tu máme hráča z Českej extraligy teda ešte stále ťa berieme ako hráča Českej strany. <laughs> Vždy sa pýtame na Jardu Jagra, no teraz bol ako keby tvoj priamy konkurent, alebo teda kladno priamy konkurent mm. Boleslavy v tom boji o záchranu. Vyveseli mu dres tento rok a je to teda naozaj osobnosť, proti ktorej si aj ty mohol teda hrať, tak aký je ešte stále Jarda na lade po 50 -tke. tak on nastúpil proti nám, myslím, myslím, že tretí zápas, čo sme proti ním hrali doma. No a sme sa ocitli sme sa v korčuliarskom súboji. A vlastne to vzniklo tak, že nám vyhodili puk a ja som urobil taký oblúk, dostal som odbeka a Jardo ma tak ako tieňoval. A ja som zrýchlil a Jardo dostal na červený zrazu, ja už som bol pred bránou. A potom sa, však som ešte vystrelil, bránkar chytil a prišiel som za Jardom, že Jardo bejval si rýchlejší, ale ja, ja viem, Lanty, ja viem. <laughs> Takže bola to taká, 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 zaujímavá interakcia s ním. Super. Takže ako klobuk dole pred ním, ako to, že že stále ho to baví a stále to chce robiť, tak to ako fakt klobúk Ja mám ešte jednu takú poslednú otázku, lebo tiež sme tu mali nedávno, Kika pospíšila a perfektne zachytil Martin uh, v že ty ich ďakujem, ako vidíme ako hráčov, lebo ty si úplne iný typ, ale asi, že asi potrebuje tým aj takýchto bujakov, ktorí niekedy môžu te zápas aj zle ale niekedy asi, no. ja to vždy hovorím, že on, oni by sa nebali pobiť aj s krozbím, keby bol mm. treba. Tak v tomto sú oni perfektní, lebo oni, aj keď sa stane krivda da nejakému jeho spoluhráčovi, tak oni sú schopní ísť hlava nehlava, hej, že je to proste ochrániť si to svoje, čo, čo je ich a, to, a samozrejme vie, vie to vypáliť dobre, vie to vypáliť aj zle, tak, tak to proste je. Ale ja si Kíka pamätám už odnoľ, aby sme proti sebe hrávali už ako mladí chalani, on za zvolen hrával ja za Prievidzu, potom aj so Žilinou, takže Kiko vedel byť veľký nervák ale vždycky to bol výborný hokejista. Ako to, to, je v prvom rade, on tomu aj teraz som Brnu veľmi pomáha, takže je tam jedna z hlavných vies, takže verím, že, to, že ich potiaľ niečo najďalej. Aj s Tomášom Martinkom, aj s Singim, takže verím, že sa to, to tam čo najďalej. Tak možno s bratmi sa vy opäť v reprezentácii, ale to uvidíme, budeme ti držať palce, aby si sa tam dostal, aby si bol spokojný. Ďakujem. Ešte kým skončíme, tak máme na záver vždy rubriku, ktorá v podstate je názvom relácie Goli z bufetu, potrebuje odpovedať na otázky, ktoré nie sú vždy úplne späté s hokejom, ale tu máme mm. nejakú spontánnu odpoveď, ktorá ti no, nápadne. Môžeme ísť na to. Nespomenuli sme, že ty si ešte z generácie hráčov, ktorá získala bronz na majstrovstve 20 ročných, takže ano. tomu ti dodatočne blahoželáme po Ďakujem. 10 rokov. <laughs> Ďakujem. No ale mám otázku, ktorý hráč z bronzovej 20 mal v tínedžerskom veku najkrajšie baby? <laughs> A boli tam. <laughs> Páťo A môže byť hmm? <laughs> taký hezovný, vtedy si pamätám. Ale Marťo Revaj, Cehlo, Patrik Bačík, no však <laughs> veľa ich bolo. <laughs> V uh, akom športe, okrem hokeja, by mal uh, byť majster sveta s menom Lantoši? Nejaké maďarské dostihy, čo ja viem. Ja <laughs> som úplne čakal, že judo. Lebo to je no, to by sedelo. Maďar, Maďar s judom. <laughs> hmm, aká je tvoja najobľúbenejšia pesnička o prievidzi? <laughs> toto je to tie lené. To je normálne, to je to, tá, to, áno, nára, to je nára, piče, ne? Nemajú basketbalisti nejakú alebo <laughs> niečo. V to musím teraz pra toho Meliška, hej? Samozrejme, že tá. No, tak dobre. To som dal tu na mapu. <laughs> Ak by si sa mal definovať aké, ako auto, tak aké by si bol? Pripomínam, že si hral Madej Boleslavy, to len ti tak chcem nenápadne poradiť. Ešte mám zlúbu do konca apríla, pravda. Škodovka, RS-ová. <laughs> Dobrá reklama. No a posledná, už sme to možno načrtli, tak uvidíme, či sa budeš toho držať. A ktorému hráčovi by si chcel prihrať na víťazný gol v 7. zápase v finále Stanley Cupu? Cehlovi. Super. Byť. Ďakujeme. Ješi by sa pekná, pekná výpoveď. Hej, hej. Ja <laughs> ďakujem. Lebo ďakujem, že si bol s nami gol z bufetu a teda ako vravím, držíme ti palce. Ja ďakujem za pozvanie, že som tu mohol s vami byť. Ďakujeme.